Rapture X-Ray. Klávesnica, ktorá má stála 40 €. A v dnešnom videu si ukážeme, či sa fakt oplatilo. Je to drôtová a mechanická klávesnica, ktorá používa červené spínače, ktoré sú ideálne na hranie hier. Tieto spínače majú životnosť vraj 15 miliónov kliknutí, čo sounds legit, pretože už mám rok a zatiaľ dosť dobre funguje. A podľa všetkého sa predáva vo farbách modrej, fialovej, ružovej, čiernej a oranžovej a bielej. Teraz si však poďme predstaviť jej zvuk. Už som spomínal, že táto klávesnica má červené spínače. Prečo je to však dôležité? Červené spínače sú určené prevažne na hranie, a to z dvoch dôvodov. Za prvé sú dosť hlučné a väčšinou hráči hrajú so sluchatkami, takže im to nebude vadiť. A za druhé, lepšie sa stláčajú a majú rýchlejšiu odozvu ako modré, ktoré sú určené na písanie, alebo hnedé, ktoré sú určené na... ani neviem, na čo sú vlastne určené, hnedé actually. Ale toto má teda červené spínače. Je to dosť hlučná klávesnica, ale mne ten zvuk napríklad nevedel, ako som spomínal, hrám so sluchatkami, ako väčšina hráčov. A pre tých, ktorým vadí takýto hlučný zvuk, odporúčam membránovú klávesnicu, ktorá je oveľa tichšia, aj keď horšie sa na nej hrá, pretože tí klávesy majú slabšiu odozvu a musíte stlačiť ten kláves silnejšie, aby vôbec niečo spravil. Teraz sa však presunieme k ďalšej časti tohto videa. Ako ste môj predpokladali už len z toho, že je to mechanická klávesnica, tak samozrejme idú sledovať dole spínače. Takže my si ich teraz dáme všetky po jednom dole a očistíme túto klávesnicu. A bude to trvať asi pol roka, predpokladám. OK, máme tu posledný kláves, ktorý treba vyťahnuť. A takto vyzerá klávesnica bez klávesov. OK, ak máte už všetky klávesy vybrané, tak nastal čas, aby ste ich všetky presunuli do nejakej najlepšej krabičky, ktorá nemá otvory, cez ktoré by mohli vypadnúť. Toto tie otvory také sú veľké, ale toľkých klávesov zase nemám. OK, to sú asi všetky klávesy a teraz si tie klávesy odnesieme pekne do kúpeľne a umieme si ich vodou, prípadne trošku mydlom. OK, tu máme tie klávesy. A teraz tie klávesy umieme v tomto umývadle, hej? V podstate nešetrite ich, musíte ich utopiť. Dobre, tak to zase nie. Napríklad tá krabička má dole diery. Táto nemá, ale má ich na bokoch. A aby tá voda mohla utekať, zároveň ich to trochu umie. OK, a keď budeme mať všetky tieto klávesy takto pekne na uteráku alebo nejaké handre, tak môžeme počkať pár minút alebo pol hoďku. A ak budú nejaké stále mokré napríklad zhora, tak ich môžeme napríklad, jak je tento tuto, takto mokrý, tak môžeme potom utrieť nejakým uterákom. A teraz sa presunieme k očiste klávesnice. OK, vyčistili sme klávesy, avšak klávesnica je ďalej dosť špinavá, ako môžete vidieť. Teraz nastal čas vypojiť klávesnicu od počítača. Tak, a použiť túto myškaviec, tomu sa hovorí vlčné utierky. A ňou to pekne, krásne takto utrieť. Je to teda úplne najviac safe metóda. A ani najviac efektívna metóda. A minimálne tam, kde nie sú klávesy, teda tie spínače teraz už len, tak tam to pomôže. A tam, kde sú klávesy, tak tam to môžete prejsť buď nejakou handričkou, alebo pri najhoršom vysávačom, ak sú tam napríklad psie chlpy ako u mňa, pretože mám psa a tam mi úplne pomáha čítať tieto klávesnice. Takže jo, idem sa o to utrieť, to nedalo zmysel tá veta, idem sa o to postarať a uvidíme sa, keď bude klávesnica čistá.
A keď je vlhčená utierka už menej vlhčená alebo proste špinavá, tak môžete zameniť za novú vlhčenú utierku. Ja som sem priniesol napríklad dve. To je čiste nová. Bude sa s ňou utierať teraz oveľa lepšie. OK, klávesnicu mám viac menej vyčistenú. Môžete vidieť, že toho prachu tu je teda dosť menej. Je tam stále nejaký, ale zase nepotrebujem to úplne dokonale čisté, chcem, aby sa hlavne tie chlpy a väčšina prachu dostala preč. A teraz príde tá nezaujímavejšia časť. Ak ste si nespravili fotku, môžete začať pekne krásne typovať, ktoré klávesy patria na aké spínače. Veľa šťastia. OK, podaral sa mi postaviť asi 3/4 klávesnice, niektoré písmená mi tu chýba, teda písmená po väčšine všetky F12, F1, F5 a tak ďalej som dal. Enter, delete, aj shift, obidva shifty som dal. A vezme celú túto proste stranu, kde som väčšinou hrám VASD a také veci som dal a ten zvyšok úplne nie. A aj celú numer klávesnic som dal, aj tieto L, 1, 2, 3, 4 a aj šipkové klávesky. Zvyšok som teda nedal, pretože nemám pamäť, ako to vyzerá. Takže tu mám druhú klávesnicu, ktorú sa môžem inšpirovať. A teraz môžeme prejsť k záveru videa. OK, dostali sme sa na koniec tohto videa. Mám tu túto klávesničku krásnu. Zapojím do počítača. Dokonca funguje. Lepšie než kedykoľvek predtým. A jo. A ten zvuk znie teraz trochu lepšie, pretože čistejšie. A jo. Ak sa mne dnešné video páčilo, tak rozhodne môžete dať like a odber. V prípade, že si chcete kúpiť túto klávesnicu, link vám dám do popisku. Jak na českú Alzu, tak na slovenskú Alzu. A pokúsim sa nájsť aj odkaz na Amazon, kde by to mohlo byť lacnejšie. Teraz práve na tú klávesnicu na Alze zľava. Neviem, čo bude, aj keď vidíte toto video, minimálne teraz je. Asi 33% na zľava. A ak sa chcete kúpiť, kúpite čo najskôr, možno bude stále tá zľava. A to je všetko. Čau.